Ahojte, poďte so mnou stráviť deň na šichte vo fabrike 61. Ráno začíname klasický úvodný meeting a inštrukcie, kto na čom bude pracovať. Ale ešte predtým jedna silná káva. Nech sa páči a teraz už poďme na to. Najskôr sme sa pustili do odzdobovania vianočného stromčeka, áno, až teraz. Lenže on bol taký pekný, že sme sa ho jednoducho nevedeli vzdať. A tu už prichádzajú na scénu prenášačky, zametačky, no a mimochodom tento záber má názov Interstellar. Máme tu ďalšie prenášačky, čip, čap, alebo ako sa to teraz hovorí. Každopádne priestor sa nám začína meniť pred očami. No a potom k nám dorazil koláč od Leninej maminy. Ďakujeme, prisahám, že sa z neho ešte parilo, keď ho priniesla a bol neskutočný. Pri takomto upratovaní človek nájde aj rôzne poklady, ako staré predmety či zabudnuté veci. No a tu vám chce Linda niečo povedať. Tak s týmito rukavicami by som dala ruku do ohňa za vás všetkých. OK, poďme ďalej. A v druhej polovici dňa sa práca rozbehla naplno. Podarilo sa nám vyniesť kopu neporiadku z miestnosti a dokonca sme zbúrali aj jednu nepotrebnú scénu. A najkrajšia časť dňa na záver, pizza. Ďakujeme všetkým, ktorí prišli.